Už tu máme Silvestra. Posledné tohtoročné vysielanie, vážení diváci, bude hudobno-kolážové, lebo prinášame report z Vianočného večierka, tiež z ostrých zo štedrovečerných služieb. Dozviete sa však aj, ako rok hodnotia poľnohospodári, tiež čo si kto želá v novom roku a čo robia pazovskí ochotníci. Členovia Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka pre svoje obecenstvo pripravili ako aj každoročne vianočný večierok a bol to ich darček všetkým Pazovčanom. Náboženstvo a viera spolu s ľudovou tradíciou tvoria neoddeliteľnú súčasť kultúrnej národnej identity. Členovia Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove k oslave najradostnejšieho kresťanského sviatku Vianoc a s cieľom zachovať kultúrne dedičstvo svojich predkov poriadajú každoročne vianočný večierok, koncert duchovných a ľudových piesní a tancov. Ja som prišla sem 1957 roku. Už vtedy sme mali večierok, ale v starej sále, za ktorú vždy banujem, lebo bola veľmi príjemná, veľmi taká, akože poviem, domáca, lebo po každom večierku potom v sále sa boli aj tance. Možno, že boli aj roky, kde to nebolo takú tradíciu, ale boli novoročné koncerty. Možno nie ani vianočné, ale novoročné sa pamätám, ako chlapec, že bývali s tombolou, s zábavou, tancom po programe. Vianoce v Starej Pazove bez vianočného večierka by už asi nemali také čaro. Sviatok si už inak nevedia predstaviť ani diváci, ani tanečníci. Pekne každý rok. Aj stále chodíme, kým hľadzeme. Toto je naozaj tradícia, že by bolo tak pekný večierok. Najmenej 10-15 rokov, od naveky. A ešte manžel, kým bol živý, aj on to volil, sme chodívali. Milo mi, baš je pekne, že tak organizujú. To je ako, keď ste spolu so svojou rodinou, tak je tu s nami spolu folkloráši, takže naveky máme ten večierok. Mnoho nás študuje už mimo Srbska, alebo na stredných školách mimo Srbska, ale si myslím, že kedykoľvek máme času, aspoň tú jednu choreografiu môžeme tancovať na javisku, pretože je to taká srdcová záležitosť pre všetkých nás. Niektorí bývalí členovia folklórneho súboru Klasy tentoraz nie na javisku, ale srdcom tančili v hľadisku. No, ako aj vždy. Keď sme prišli a pozerali sme v náš folklór pazovský, normálne same srdce tancuje a normálne aj nohy. Po vianočných koledách obecenstvo si mohlo pozrieť časť toho, čo sa po celý rok v tomto stánku kultúry robilo, lebo je vianočný večierok zároveň aj záverečný ročný koncert spolku Janka Čmelíka, keď sa robí súvaha roku, ktorý je už na sklonku. Pestrá aktivita v každej forme, ktorých je 9, veľmi dobré rezultáty, okrem toho, že sa zúčastnili na mnohých manifestáciách, členovia spolku vyspievali si, vytančili aj diplómy, tiež aj recitátorov musíme pochváliť, divadelníkov, znamená veľmi, veľmi úspešný rok. Nie iba diplomami a cenami, pazovskí ochotníci sa môžu pochváliť aj s nahrávkami piesní z klenotnice ľudovej hudby a tým, že ich bude mať kto pestovať aj do budúcna. My máme, tak rečeno, tanečnú školu a teraz by povedala, že máme aj hudobnú školu, lebo máme mimoriadny detský orchester, ktorý teraz dozrel, mládežnícky orchester, ktorý naozaj má veľké perspektívy. Mladí hudobníci sú zatiaľ plní elánu, ale v tejto uponáhľanej dobe majú všetci stále menej a menej času. Všetko ťažšie na nás zoskupiť, zvlášť túto staršiu ekipu, tak poviem, staršiu zostavu muziky. Ešte detský orchester je ešte, tak poviem, na hrbe, že sa za teraz ešte v Pazove. Už s týmto staršími je trocha inak. Ľudia sa zamestnali, máme v Novom Sade, v Belehrade, tak je troška už problém potom aj so skúškami. Máme aj to nešťastie, že už posledné 3-4 roky nám odišli 3-4 huslisti. No teraz sa nám vlasta vrátila, ale tu je iba cez sviatky.
Svijatoga vijanučni večerok boli prave priležitosti zastavić sa a užić si krasni večer pri programe, na ktorom štiri djetske skupini folklorni subor klasi a solisti za sprijevodu ljudoveho a djetskeho orhestra, ženska spevacka skupina, zbor Tilija, žijaci zakladne školi Hrđinu Janka Čmelika, pjesnjami a tancami zaprijali vesele a laski plne svijatki vijanučne, zožela njim, aby si každi kusok vijanoc zahoval v srci po celý rok. V pokračovaní sa venujeme poľnohospodárom a súvahe roku, ktorý je už za nami, môžeme povedať. Ten si poľnohospodárske výrobcovia budú pamätať podľa extrémnych horúčav a dlhotrvajúceho sucha, čo značne vplývalo na prínosy všetkých siatín. Poľnohospodársky rok sa zvyčajne hodnotí z dvoch aspektov. Jeden je ten agronomický, teda aké boli poveternostné podmienky, a ten druhý síce úzko spätý s prvým hospodársky, čiže pohyb cien počas celého roka, hlavne cien obilnín a repromateriálu. Pokiaľ ide o agronomický aspekt, ani jeden poľnohospodársky rok nie je rovnaký. Na tohto ročnú výrobnú sezónu si celkom iste dlho budú spomínať aj poľnohospodári v našich prostrediach. Budeme pamätať 2017 rok po veľkej súši, neurodilo nám nič, to veľmi málo. Ťažký je rok a ťažká jar nás čaká, ťažká sejba na jar nás čaká. Taká bola suchota, tak ale žito hlad bolo, tam sme trocha mali, aj zo slnečnice a z kukurici to je, ani sa nepokrývame. Bolo ani jesto, čo ako aj tuto tri lance, a bolo zriadom bunkerov, keď som lámal, takže nebolo to ani za palivo, ani za naftu, ani za nič nebolo. Ani prášok sa hodilo, tak, ale pšenici sme trocha ľada mali, tak to je všetko, ten rok je taký, lanina stáva bola tá ľad, nás byl teraz táto suchota, tak neviem ešte do rok, tak ako budeme potom, či budeme mať silu aj možnosť robiť ďalej. Možno by tí starší poľnohospodári sa pamätajú, takýto suchý rok ja sa nepamätám, to je prvo, čo zostane, že katastrofálne suchý rok, u nás tu v Južnom Banáte zvlášť bolo ťažko. Kukuricu sme mali možno tak tretinu, možno štvrtinu priemerného výnosa. Slnečnica bola niekde na úrovni, možno trocha menej, soja prepolovený výnos, cukrová repa jedine ostala, tak možno troška remeno. 10-15%, ak bol menší výnos ako obvykle. Pšenica bola dobrá isto. Tohto roku môžem povedať, že pšenica v Radárskom Chotári sme prešli dobre. Čo sa týka pšenici, čo sa týka slnečnici, to je na takých 50%, a čo sa týka kukurici, znamená, ja myslím, že to bola najväčšia suchota, my sme asi boli oškodení za takých 80%. U nás priemerne kukurici bolo, ja som kombajoval mnoho toho, od 100 do 2000 kg, znamená priemerne 1000 kg po jutre katastrasku. Výrobný rok, ktorý je už na sklonku, väčšina výrobcov by chcela čím skôr zabudnúť. Úroda zlíhala a nevýhoda bola aj v hospodárskom aspekte. Niektorí už začali spočítovať aj tohtoročnú bilanciu, nie aby zistili, koľko zarobili, lež koľko utratili. Pre extrémne sucho a nízku výkupnú cenu obilnín tohtoročná výrobná sezóna pre poľnohospodárov bola veľmi ťažká. Po prvých náznakoch drasticky nižšej úrody poľnohospodári očakávali, že sa výkupná cena ich produktov zvýši. Žiaľ, ich nádej netrvala dlho. Ako náhle sa rozprúdil zber, na výkupných miestach pre obilniny ponúkli ceny, ktoré sa v podstate neríšili od tých vlanejších. Suma sumárum, niektorí rodníci tohto roku hospodárili takto. My tuto v Kovačici zo slnečnici mali sme nejaký zisk, ale 10 km ďalej padina, tak oni sa ešte väčšom mínuse ako Kovačici s kukuricou. So pšenici tak taký bude trochu zisk, nádame sa. Ale boli málo površinou zasiatých v lani skrz dažďového roku, tak nepokrýva pšenica tie všetky straty na ostatných kultúrach. Zisku neviem, či tu bolo, možno bolo niečo zo žita, zisk. Mali sme trocha soju, aj z toho sme balem nejako prešli zisk. A slnečnica tu nejako znamená to, čo je bolo daté, asi aj vrátila len. Na kukurici znamená tu priemer bol od 5 do 8 metrov asi po jutre len. Tam, kde sa aj robili, lebo boli také nimi znamená, kde by ani kombaje nepúšťali, kde sa nem potanierovalo.
No i z nás si dobre pamätajú na výrobný rok 2012, keď úroda kukurice bola takmer o polovicu nižšia ako obvykle. Na základe výnosov celkom je isté, že tento výrobný rok poľnohospodárom priniesol ešte horšiu úrodu. Hlavne sucho spôsobilo škody a rok 2017 si celkom iste nebudeme pamätať podľa rekordnej úrody, ba naopak. Sviatky sú tu a koniec mesiaca. Znamená to aj stres pre domáci rozpočet. My sme sa pokúsili dozvedieť, za koľko peňazí minuli Pazovčania na tieto sviatky. Koniec roka je už tu. Najčastejšia otázka v týchto dňoch, ktorú počuť, je kam na Silvestra. Naši spoluobčania sa pripravujú na najbláznivejšiu noc a vidno to tak na ozdobených uliciach, trblietajúcich sa svetielkach v oknách, ale aj v predajniach. Nákupná horúčka pre mnohých kulminuje teraz a koľko peňazí sa míňa na sviatky. Koľko máme, toľko potrošíme. Viac možno ako obyčajne v iných mesiacoch, alebo? Áno, viac, normálne. Čo to znamená? Ako prebiehajú prípravy? Čo sa najviac kupuje a kde najviac peňazí odíde? Na jedlo, na darčeky? Pa tohto roku trošku na darčeky, viacej, na jedlo. Aj tak. Dosť, ale tu sme šťastní, zabíjali sme, zabíjačku sme obavili, meso máme, kuriatka máme, ale toto druhé myslíme, koláče. Myslíme si deťom, mám 4 vnuke, každému niečo myslí sa, trošíme, koľko máme. Ale navyše sa nájde voľa, čo troška aj z boku, čo vrej naháme za pozdejšie, merkujeme. A potom zas máme druhé Vianoce, aj začové, aj tak myslíme, ako myslíme, spolu. Teda vy máte dvoje Vianoce, dvakrát oslavujete? Máme, v jednom dome máme, zadi už u nás 15 rokov, tak ako naše, tak aj jeho. Ja predpokladám, že ste vy stará mama, možno aj pramamika už. Aj. Bolo veľa peňazí potrebné, aby ste všetkých potešili, kúpili darčeky, urobili ako koláče. Môžem, tak im dám. Bohatý stôl je k sviatku priam nevyhnutný a zoskupuje sa pri ňom celá rodina. Trovy sú však tradične počas týchto sviatkov najväčšie a napriek zlej ekonomickej situácii nikto sa ich nechce zrieknúť. Predsa nie je toľko dôležité, koľko a čo na stole bude, ale s kým sa o ten slávnostný obed rozdelíme. Okrem pazovského kalendára, ktorý si Pazovčania radi čítajú po celý rok, je dlhotrvajúca tradícia aj ľudového kalendára, ktorý vlastne zahŕňa život Slovákov vo Vojvodine. A tak je to aj tentokrát. V pokračovaní predstavíme ľudový kalendár na rok 2018. Na titulnej strane národného kalendára na rok 2018 je tentoraz Malvína Zolnenová zo Selenče v prekrásnom starodávnom selenčskom ľudovom odeve, a to preto, že Selenča v roku 2018 oslavuje okrúhle výročie založenia osady či prisťahovania Slovákov do tohto prostredia. Rozšírili sme farebné strany, čiže na úvod kalendára máme až dva farebné hárky a vlastne sme boli inšpirovaní festivalom Slovenská krása, novým festivalom ľudových krojov pre tohtoročný kalendár zo spolupráci so slovenským, teda s kultúrnym strediskom v Kysáči. Poskytli nám reprodukcie, teda fotografie krojovaných portrétov. Tiež sme to využili aj za obálku. Po farebnom kalendáriu s reprodukciami krojovaných dievčeniec a mládencov z našich prostredí, štruktúra kalendára sa veľmi nelíši od minulých ročníkov. Štruktúra samotného kalendára je ako aj obvykle, teda začína sa to efemeridami, správami o tom, kedy slnko vychádza, zapadá, kedy príde jar, leto a tak ďalej. Potom sme si zmapovali udalosti vo svete, ktoré sa udiali priebehu roku 2017. Tiež tu máme, ako aj obvykle, aj kultúrnu kroniku, zmapované tie naše väčšie kultúrne udalosti priebehu roka. Pokračujeme
aj s novou rubrikou, ktorú sme naštartovali minulom roku, lebo čoraz viac sme prítomní na podujatiach na Slovensku. Takže osobitný príspevok sme venovali vlastne účasti našich súborov a jednotlivcov na podujatiach na Slovensku. A zároveň sme osobitný príspevok venovali aj srbsko-slovenským kultúrnym stykom, ktoré sú v posledných rokoch veľmi intenzívne a priebehu roka ich je skutočne veľa, čomu nasvedčuje aj tento príspevok, ktorý sme pripravili. Je to aj kronika udalostí z našich osád od októbra roku 2016 do októbra roku 2017. Informujú aj o činnosti Národnostnej rady Slovákov, Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov a ďalších našich významných inštitúcií. Sú tu aj dva zaujímavé príspevky Zaradáča. Jeden sa vzťahuje na 130. výročie divadelníctva v tejto osade a druhý sa zaoberá festivalom zvykov a obyčají, ktorý už 10 rokov prebieha v tomto prostredí. Je tu aj rad zaujímavých príspevkov z iných našich osád. Vzhľadom na to, že pred 100 rokmi sa Slováci na týchto priestoroch dostali historicky a spoločensko-politicky do jednej novej polohy ukončením prvej svetovej vojny. Pre túto príležitosť máme jeden osobitný príspevok venovaný udalostiam, ktoré sa diali v našej societe na týchto priestoroch pred 100 rokmi. A osobitný príspevok tiež máme aj venovaný storočnici popravy vojakov zbúreného trenčianskeho pluku v Kragujevci. Totiž najdúci rok v júni v Kragujevci sa pripravuje taká pietná slávnosť na túto udalosť a zrejme sme chceli vopred avizovať a sprítomniť našej verejnosti vlastne o čo tu ide. Obidva príspevky nám poskytli mladí odborníci, historikovia a teším sa, že sa aj ten spektrum alebo VR spolupracovníkov Národného kalendára rozširuje aj v tomto smere. Ako obvykle sú tu aj portréty jednotlivých našich významných osobností, ktoré majú na budúci rok okrúhlice a pozornosť venovali aj poézii, ako aj životným jubileám našich spisovateľov a básnikov. Okrem toho jadra kalendária a jadra kalendára, ktoré sa zaoberá našou minulosťou a našou súčasnosťou, sú tu aj už zachodené rubriky, akými je napríklad strany venované našim poľnohospodárom, je tu kalendárová kuchárka. Tohto roku sa nám podarilo, čo sme zase pred rokom nemali, veľmi bohatý športový život zaznamenať. Čiže šport tohto roku v Národnom kalendári máme až na 30 strán. A tiež teda okrem toho sú tu aj strany venované našim najmladším, čiže kútik pre deti. Tradičné čítanie na každý deň, Národný kalendár, je aj pekným a priliehavým darčekom k novému roku pre našich blízkych. Možno si ho zadovážiť v Slovenskom vydavateľskom centre, ale aj u kolportérov za 550 dinárov. Yeah.
V našich krajoch sme si zvykli, že vianočné sviatky a novoročné sú späté so snežením, so snehuliakmi, s Detkom Mrazom na saniach. No, v Austrálii napríklad sa novoročné sviatky oslavujú na pláži a ako sa tie oslavujú v Melbourne v pokračovaní nášho vysielania. Dobrý deň, predstavujem sa predsedu Slovenského spolku Ľudovita Štúra Melbourne, Lavertón, ja som Daniel Šusterov. Dnes večer máme 26. decembra našu štefánsku zábavu a vianočný program. Máme hostia teraz s nami zo Slovenska, oni sú Mladosť, folklórny súbor Mladosť z Banskej Bystrici, taktiež aj muzikantov, aj tanečníkov budú vystupovať s nami dneska. Taktiež budú aj naše deti, máme tri naše tanečnícke skupiny. Liptáriček, Liptárik aj Liptár od juniorskej až po seniorskej. Taktiež naša slovenská škola budú nám recitovať dneska. Aj bohatý spev, aj tanec to bude. Takúto tradíciu máme už dlho, dlho rokov a ako sa ja pamätám, keď som tutoka bol dieťa od 81. keď sa slovenský dom náš tutoka založil. A to si stále održiavame. Tento folklór nás spája aj s Vojvodinou, aj so Slovenskom, aj naše deti sa teraz chystajú tiež, že by chceli ísť, no asi tak o rok by chceli ísť na Slovensko, vystupovať možno aj do Vojvodine a potom pritom všetkým, hej, aj my sa takto všetko održíme. Posolstvom neba chodím po zemi, zvestujem novinu a teším ľudí. Sľúbený prišiel Mesiáš, spasiteľ sveta Ježiš náš, tomuto dobu buď požehnanie, nech vám ho udelí dieťa narodenie. Sláva Bohu na nebi, pokoj ľuďom na zemi. Srdečne vás zdravíme do Vojvodiny, priatelia. A zdravíme vás z Melbourne, z mesta, v ktorom žije veľká časť Slovákov práve od vás. My osobne Urbanovci bývame u Sľukovcov zo Salenče. A pozdravujeme do Salenče aj Lienku Súdievú. Ahoj! A pozdrav celú rodinu a užite si sviatky. Vy všetci. My sme tu teraz na fantastickom výlete a zároveň aj na trošku umeleckom pobyte, pretože v Melbourne, v slovenskom dome, v Lavertone máme už druhé veľké predstavenie. Veľmi sa tešíme, lebo máme aj spoluprácu s folklórnymi súbormi Liptárik, Liptáriček a predovšetkým Liptár. Budeme spolupracovať aj po odchode súboru Mladosť a budeme robiť trošičku prípravu metodickú, tak ako svojho času v Bárskom Petrovci medzi vami, priatelia. Tešíme sa na to, čo prežijeme v roku 2018. Verím tomu, že sa uvidíme aj na dolnej zemi. Všetkým prajem veľa zdravia, veľa lásky a naozaj, naozaj priateľov okolo seba. Bývam v rodine Bilekovcov z Padinej, takže pozdravím hlavne všetkých z Padinej. A veľmi sa nám tu páči, je to skvelý zážitok a naozaj ďakujeme všetkým, ktorí nám vlastne umožnili to, že tu môžeme byť.
Tak aj my bývame u dolnozemských Slovákov, sme u Šusterovcov. Pohostinnosť, ako sa patrí, pravá klobása, chlieb so soľou, rakia, všetky možné pálenky. Cítime sa tu naozaj ako na dolnej zemi a tešíme sa už, kedy prídeme pozrieť aj vás do Vojvodiny, tak nás pozvite. 2018 sme u vás. Áno, tešíme sa. My máme jednu dlhodobnú členku, čo mal 70 rokov, a to Četa Poudišova. By som vás poprosil, aby ste prišli. To bolo tento rok, čo? Čo sa nepomínal? Bola aj učiteľka tanečných skupín, vedúca tanečných skupín aj na Slovensko, aj do Vojvodiny, asi aj viac ako raz, dva raz. Medzi nás vo výbore mala rôzne funkcie, dlho. Pri mňa, ja toto je môj asi čo, 8. rok ako predseda, mňa pomáhala veľmi tvrdo. Každý rok, čo som tuto bol, aj veľmi sme Četa za to vďační, tak prezentujem vám trošku kvety ako čestná členka, aj aby ste napredovali s nami aj spolupracovať, aj pomáhať, aj si zabávať, hej? Rozkazovať teraz. To ste si aj zaslúžili. Ďakujem, teta. Oh,
Možno ste o tom nevedeli, ale blahoželania k úspešnému a príjemnému roku sú vo svete tradičnejšie ako vianočné pozdravy. A teraz si pozrieme, čo si staropazovčania želajú sebe a vlastne všetkým, ktorí ich poznajú. Najviac zdravia a potom všetko druhé. Za všetkých nás. Len zdravie aj deťom, aj všetkým vnúkam, všetkým ľuďom. Nak je pokoj, nak je radosť voľaká, keľko môže byť zdravie naj všetkým. Všetko najlepšie, že by bolo, aj že by boli zdraví, živí. Aj s vama, že by si aj vy boli. Ja už nemyslím, ja mám 85. Ja som svoje už dohnala. A teraz vás nahávame mladších, že by ste vy dožili tie roky. Teda koniec roka je už tu. Želáme vám, aby ste pekne strávili silvestrovskú noc a budeme sa tešiť na nové stretnutia aj v roku 2018, teda vo vysielaní s vami a pre vás. Záverom aj novoročná gratulácia Rádiotelevízie Stará Pazova pre všetkých divákov. Želáme vám v novom roku dobrých ľudí vždy po boku. Zdravia, lásky, plný dom a spokojný život v ňom. Dobrú od vždy plný stôl, šťastia vždy za veľký kôš a k tomu liek za každý bôľ. Majte sa pekne, všetko dobré a dovidenia v novom roku.